za rohom pijú a fajčia. Chodia fajčiť a piť. Vláčia sa nám po vchodoch a robia bordel. Není tá úroveň tých mladých tu, no a robí to všetko to, že tu nemajú kde ozaj sa zabaviť. No. Jediný ten priestor, čo je tak v meste, a ani športová hala tu není, by tu už dávno mala byť. Majú posilovňu, majú počítačové miestnosti, tú telovýchovnú miestnosť, proste majú sa kde. Je tu centrum také katolícke, čo je, no ale to tam chodia len takí tí, čo sú ozaj tak, čo tí rodičia, že sú nábožní a že ich tam skoro tak na silu dotlačia. Tu je pod chvíľu polícia a ja sa len podívam na nich a čudujem sa, že prečo? No však tuto je jedna krčma, ďalej sú ďalšie krčmičky, takže tak chodia. A stačí len, keď sa pozriete okolo a zbadáte pri vchodoch fľašky a tak ďalej, kadečo, tak si domyslíte. Sú kdesi vonku s frajerkami. Neviem, možno sa prechádzajú, počúvajú MP3. Sú aj partie, ktoré využívajú čas na iné hrádky. Viem, že je veľmi dostupný alkohol, cigarety. Tí starší urobili niekde chybu, že je to takýto stav teraz na tých sídliskách. Do tej 11., 10., teda myslím 22., 23. sa to potuluje. Neviem, ja mám dceru tiež v takom veku, ťažko. Zaprali blátom okna jednému susedovi, keď im povedal, že tam vykríkajú, hulákajú. A to ma zaskočilo po 40-ročnej praxi v obchode, že toľko zlodejov na Hajíku je, že asi sa tí rodičia málo venujú týmto mladým, že nevedia, kde trávia čas. Chýba im asi frajerky podľa mňa. Tak určite oni za to môžu a aj rodičia trochu. Trošku takej cieľavedomosti alebo nejakého chcenia, chcem niečo dosiahnuť, chcem sa nejako prezentovať, tak. Ty decká? Ježiš, to ťažko. Možno keby pre tie deti fakt bolo robené niečo, tak nemajú sa kde hrať tu. Možno k tomu boli vychovávaní tak, možno rodičia majú nejakú poruchu zdravotnú alebo tak. To je ich, ako si myslím, že súkromná záležitosť kvôli tomu, že to robia. No, ináč práca je tu veľmi dobrá, ľudia sú tu príjemní, polovicu ako všade na dedinách, aj v mestách, ale toto ma zaskočilo, že to veľa zlodejov. To nepomôže, keď sa postaví kostol, povedzme tu, že Boh vie za koľko, že tým pádom, že tí mladí budú inakší. To nebude, to nepomôže. Tí mladí, no majú to v rukách určite. Mohli by to zmeniť teda, tí mladí. Môžu to zmeniť, keby chceli a keby vedeli ako. My na sídlisku Hajík asi netrávime veľa voľného času, chodíme väčšinou do mesta, alebo sme doma, alebo máme veľa toho do školy. Ja tiež tak podobne trávim na Hajíku veľa času, lebo tu sa vlastne nedá nič.